To by som nevidel, že ale čo kde to dá. No, tu také časy. A to nie je taká čovička. To ma nevíte, to čo? To ty vieš, u mňa všetko na svojej. Ja nejdem ale. Ja ide do kopej. Keď sa nebolo niekto dotkne, tak... Áno, bába. Tak. Teraz pán začínam vidieť. Ale toto, ty vieš vystávky, to bude len zapínať, či ty nebudeš? Nie. To nebude chodiť, to je zaspávané. Jasne, to vieš. Nebudu skratať pomaly. Какая у тебя моя odpoveď? No, pozor, pondelok sa v centre a v stredu aj. Čo je to tam v tom kľúče toho čaru? Rene, čo tam máte? Čo staváš? Betlehem? Aha. Bitva o Hoc. Ale nie je tak slavotný. Toto je na inom mieste. Stále bude. A ja teda to si opravili dole zase bude. Keď hovorím, to 1000% bude a kolia som tá elektrika takisto ako ja. Máš to ľahko? Nie, nové. Ale ak tam to nie je 10 rokov má. No. Evka bude robiť i poďte vystávať. No dobre, tak toto už. Dobre, potom sa pozrieme na to, vieš, keď to vieš. Nebo ale potom ráno pobehám. No, dobrý deň, no.